Tak sme sa tu znova stretli, vážení občania, pretože som to tu tak epicky strihol. Joj, ty vole, to potrvá celú večnosť. Som len toľko prešiel. Vesluj, ty vole, vesluj, vykrúcaj, ideš rok. No vesluj, ty vole, ti to trvá dlhšie než mojej starej materi. Ty vole, to more stmalo normálne, tak. Ja vidím dvoch žralokov v jednom. A nie, to je jeden žralok. Jeden. Presne to som chcel povedať. Tento ostrov je tak dobre centrálne položený, pretože mám hneď vedľa seba ďalšie dva. Čiže do budúcnosti, do mnohých budúcich plánov, že by som si vystával diaľnicu cez jeden ostrov na ten druhý a z toho ďalšieho na ten tretí. A z toho tretieho na ten zase prvý. To by bolo úplne... Za mnou ide banda žralokov, akože... I don't care. A čo robíš tým pádlom, ty vole, zober ho. Dobre. Ja neviditeľný a pádlo moje tieňovité, come on my friend. Ideme na to. A môj nezničiteľný gumový rach, ktorý prejde cez tieto skaly bez jediného poškodenia. No to si píš, že prejde. Zase si ho trošku preveslujeme až na breh, aby sa nám nebude ani neodplavilo niečo. Dobre. Nemáme skalu. Toto tu bude zasobárne skala, tento ostrov. Dobre, ešte jedna skala a som šťastný. Ty vole, ďalšia skala a tam ďalšia skala. Toto je zlatý dol. Teraz som si na 100% istý, že dačo už vycraftiť určite môžeme. Čo sa deje? Dobre, takto si takto tematicky sadneme. Aha, takže teraz som to takto chytil. Prezerám si pred nádhernú krásnu palicu histórie ľudstva. Fajn. Aha. Húša, helbete. Ako som ty vole spravil to Martiny v tom lietadle? To je vec, ktorá mi pomôže, ako si vytvoriť kladivo na ostrove. A to počasie je strašne kreatívne, to sa mi páči. Jak sa kraftuje? Ja som zabudol, úplne mi to, ty vole, vypadlo. No ty vole. Ja môžem házať, počkaj. Počkaj, môžem hodiť aj svoj, že nôž? Ňahať sa mi tu, ty sticker jeden, škaredý. Čo robíš, pocket knife? Naspäť kúne. Aký romantický západ slnka na opustenom ostrove. Čo viac by si skroskotaný človek prial. Takú nádheru vidieť, to stojí aj za umretie. Ale nie, robím si srandu, tie kraby ma uživia ešte aspoň 300 rokov. Budem ako Matuzalem, krát delené 3. Prichádza tma. A ja mám hromadu kokotí na hromade, s ktorými nemám ani poňatia, ako by som z toho niečo spravil. No do rytie.